Veľmi pekne nám to zatiaľ ide. A väčšinou to tak býva aj v štvrtom kole. Nie vždy, niektorí hostia neboli uhadnutí. Tak uvidíme, ako to bude teraz, pretože tajný host prichádza na vás je, či ho spoznáte. Toto je tajný host. Jasné. Konečne. Jasné, že je tu. Konečne. Na vás sme čakali. Vítajte. Nejaké dupoty. Počkaj. Čo? Ajha. Vladovi spadla vata z ucha. Vypadla mu. Žijete? Čo sa tam deje? Aha. To je nejaká kamufláž zvuková, podľa mňa. To je nejaká komplikovaná záležitosť. Áno. Kráťa fakt plachta prišiel. A je dvaja vodili. No, to... Michal, daj. No dobré, tak... tak zdravíme vás a vaše drevené nohy. Je to... Hosť zo Slovenska však. Áno. No, a je to jedinec? Jedinec, áno. Jedinečný. Lebo to mohlo evokovať, že prišla... Evokovalo to, že áno, že minimálne na Rebriňáku prišla skupina ľudovej zábavy. Rebriňáci.